Ahojte. Dneska sa trošku povenujeme oblečeniu, a to konkrétne takému jesenejšiemu oblečeniu už do takého chladnejšieho počasia. Z toho dôvodu, že dlhšie sme sa o tomto nerozprávali, stále chodia nejaké dopyty od vás aj od kamošov, že čo nosíme oblečené, čo som mal vtedy, čo som mal tam, tak by som chcel vypichnúť zo pár produktov, ktoré máme my osvedčené, ktoré jazdíme, a nejaké novinky z dielne Castelli, možno niečo z Endury, takže sa poďme pozrieť postupne na to. Prvou z vecí je taká kontroverzná vec, je to Miracle Wool LS, čiže long sleeve od Castelli. A kontroverzná, pretože veľa ľudí je voči tomu skeptický a veľa ľudí neverí účinkom tohto trička. Je to takáto sieťka s dlhým rukavom a oni majú viacej týchto verzií, ale táto s vlnou je hlavne určená na jeseň do chladného počasia. Ja to používam aj na skialpy, aj na bicykel, prevažne teda na gravel, ale celú zimu to využívam. To tričko je zázračné v tom, že je z polyamidu, z elastanu a z vlny. Tie veľké oka zaistujú vlastne perfektný odvod vlhkosti od tela. Čiže v tomto tričku ste stále suchí a neuveriteľne teple, keď ho máte v kombinácii s niečím. Stačí, že si dáte nejakú košelu alebo nejaký náteľník s dlhým rukavom, alebo stačí aj bunda iba na to, keď si dáte, napríklad ja nosím túto puffy jacket, ukážeme si. Je to perfektná vec do tých chladných podmienok a naozaj zaručí komfort tepelný vďaka tomu, že tú vlhkosť odvádza hneď do ďalšej vrstvy. Takže za mňa je toto perfektná vec a je taká multivyužiteľná nielen na bicykel, ale naozaj na skialpy, na bežky, na všetky športy od 0 do 15 stupňov, aj vo väčších zimách som to nosil, kde sa potíte a kde potrebujete ostať v suchu. Čiže skoro všetky aktívne športy. Ďalšou z vecí je novinka, ktorá ma celkom potešila, lebo je skôr zameraná na gravel jazdcov, ale určite to využijú aj ľudia na horskom bicykli. Je to zase od Castelli, je to také tričko Unlimited Merino LS, čiže long sleeve. Na to som sa celkom tešil, lebo tých tričiek bez zadných vreciek nie je až tak veľa, a keď používate, keď nosíte buď vestu alebo ľadvinku vzadu, tak tie vrecká sú niekedy na obťaž. A hlavne som hľadal také tričko, ktoré by trošku civilnejšie pôsobilo. Takže ja si myslím, že toto je ono, a tiež že do takých, by som povedal, chladnejších podmienok určené, lebo zase je tu 41% merina a je tam aj nejaký recyklovaný polyamid a elastán ešte 8%, čiže toho polyamidu asi najviac, ale 41% merinovlna. A je tu takéto predné vrecuško na drobnosti. Takže pôsobí to tričko naozaj tak civilne, ale pritom je zamerané hlavne na šport, tým, že je to tá zmes tej merinovlny a polyamidu. Pre tých, čo neviete, ako Kubo, merinovlna je vlna z ovečiek, ktorá príjemne hreje, je príjemná aj na dotyk. Keď je 100%, tam trošku škriabe na tele, ale práve keď je v spojení s tými umelými vláknami, tak vie perfektne zahriať a ideálna voľba. Toto by malo byť nejaké reflexné, a ešte to má predĺžený tento zadný strih, aby ste nemali holé kríže. Ďalšou z noviniek od talianských Castelli je vlastne Cold Days, volajú to Cold Days Second Layer, ako druhá vrstva. Je to taktiež tričko s dlhým rukavom, vyznačuje sa tým, že je celé robené z materiálu Polartec Alpha. Používa sa to teda prioritne ako druhá vrstva, takže je to pod nejakú bundu vrchnú, a Castelli to doporúčuje dávať na ich tričko Prosecco, Castelli Prosecco, ale samozrejme akékoľvek tričko funkčné, ktoré vám bude odvádzať vlhkosť, tak je pod toto perfektné a má to zaručiť teplný komfort v dňoch od -5 až do 15 stupňov, alebo 10 alebo 15 stupňov Celzia, čiže je to počas tých mrazivých dní veľmi ľahké, veľmi priedušné. Za mňa áno, ako novinku berem to. O tejto bunde vám musím povedať, síce to nie je novinka z dielne Castelli, ale majú zase inovované farby na tento rok, takže máme to stále v ponuke. Je to bundička Unlimited Puffy Jacket sa to volá. Majú aj vestu v tomto prevedení, ja nosím tú bundu
Veľa z vás sa ma pýtalo, čo to mám za bundu, lebo prišla taká zaujímavá. Vyzerá to na prvý pohľad, ako boli voľakedy bombery, že je zvonku zelená a znúkať oranžová, ale vysvetlíme si, o čo ide. Je to bunda určená, oni tvrdia, že nie je tak orientovaná na výkon, že je skôr na také dlhšie výjazdy počas chladných dní a je skôr určená na dobrodružstvo. A to preto, lebo je naozaj veľmi zbaliteľná. Tú bundičku, keď zbalíte, tak sa vám vopchá do zadného vrecka na drese. Je to veľmi tenučká vrchná vrstva z DVR úpravou a odnútra je vlastne tento istý materiál, je to Polartec Alpha Direct. A on je zaujímavý tým, že vlastne pôsobí to ako syntetické perie, ako syntetické páperie v podstate, s tým rozdielom, že toto nepotrebuje počívku, čiže nemáte tu zase nejakú látku, ktorá by vám tú vlhkosť zadržiavala a tým pádom vlhkosť, ktorá je transportovaná z tých vnútornejších vrstiev, tak zase perfektne prechádza cez toto. Ale hovorím, je to bunda skôr určená na také gravel pojazdenie. Tu je jedno vrecko na hrudi, máte jedno vrecko na zips tu na vzadu, aby vám nevypadol napríklad mobil, plus máte ešte dve takéto hlboké vrecka. Poslednou z vecí od Castelli vám chcem predstaviť nie, lebo predstavené boli už dávno, povedať o týchto nohaviciach. Volajú sa Unlimited Cargo Bib Shirts. Sú z materiálu Affinity a sú určené ako na cestu, tak aj na štrk, teda aj pre gravel. A sú výnimočné tým, že majú veľmi veľa odkladacích priestorov. Ak ste takí ako ja, že vás moc nebaví stále ťahať so sebou batoh alebo nejakú ľadvinku a chcete mať všetko pri sebe, tak vlastne tieto nohavice majú na nohách dve bočné vrecká, preklopené ešte takou chlopničkou a je to také sieťkované, aby vám nič odtiaľ nevypadlo, je to tak pekne preklopené a zároveň majú dve vrecká aj na trakoch, čiže naozaj duša, pumpa, telefón, nejaké tyčinky a drobné určite pojmú tieto nohavice, čiže ak nosíte nejaké voľnejšie dresy bez zadných vreciek, tak tieto nohavice sú za mňa top voľba ako pre cestných jazdcov, tak určite aj na gravel. Všetky tieto veci od Castelli máme aj v akcii na našej stránke Terabike, dám vám na to linky dolu pod video. Okrem Castelli máme veľa vecí aj z Endury teraz v akcii a určite sa oplatí to teraz využiť. Jednak kvôli tomu, že je na tieto bundy počasie a jednak kvôli tomu, že naozaj sú teraz za perfektnú cenu. Jedná sa o bundu od škótskej firmy Endura, tiež značka, ktorú máme veľmi radi, aj sa nám veľmi dobre predáva kvôli pomeru cena-výkon, naozaj, že tie veci sú za dobré peniaze. Je to vlastne vrchná bundička s označením GV500 Waterproof Jacket. To GV500 to je vlastne tá ich gravel rada, ale samozrejme poslúži aj ako MTBčková, máme ich v zelenej, červenej, akože sú tam rôzne farby, vyberú si aj baby, aj chalani. ExoShell 40-ka, trojvrstvový matrošta 40 znamená, že má 40 000 vodný stĺpec. Strihovo veľmi príjemná bunda, tiež je, není taká obtiahnutá na telo, čo mne samozrejme vyhovuje, lebo nemám nejakú atletickú postavu. Má veľkú kapucňu. Tá kapucňa je perfektná v tom, že ako bola, keď začala firma Gore raziť tú cestu, že robili kapucne nie pod prilbu, ale na prilbu, tak toto je vlastne to isté, že celú prilbu schováte pod kapucňu, takže prilbu máte v suchu a má to taký voľnejší strih, čiže sa to dá používať ako civilná bunda do nečasu, keď fúka alebo prší. A takisto super je, že má predĺžený ten zadný diel, čiže či už na bicykli alebo pri akomkoľvek inom športe sa to iba hodí. Hej, tak vyskúšame, že dokonca toto je aj elko na mňa, veľké. Teraz to zašuští ten mikrofón, hej. Naozaj, dá sa to sťahovať, takže dá sa to stiahnuť, je tam gumička. Keď sa to stiahne, máte ten komfort je podľa mňa lepší, keď je tá prilba zakrytá, neprší vám dnu. Cítim sa tak istejšie aj, že mi to celé nezafliaska tú prilbu od blata, keď sa náhodou pustíte niekde dolu.
Predĺžené manžety na rukávoch, takisto vzadu. To bunda akože na jeseň, zimu možno. Tieto veci propagujeme preto, lebo ich máme radi. Reálne ich používame či už vo voľnom čase, alebo keď natáčame videá, môžete si to všimnúť. Túto bundu jazdí Tomáš odtiaľto z Ružomberku, ja jazdím napríklad tú Unlimited Puffy Jacket. Budem pre vás ešte jednu bundičku tiež testovať, ale to si necháme zase možno na budúci rok, lebo to bude taká na tie prvé jarné kilometre. Takže za mňa toľko. Všetky linky k týmto produktom vám dám dolu pod video a môžete objednávať, kým sú v hlave.